Je to takovej, řekněme, spořící účet ne pro bitcoinery, ale vlastně pro jakýkoliv investory, který s tím bitcoinem ani jako nepřijdou do styku. Teď tam máte kolik? 13-14%, něco takového? Na eurách až do 15%, presne tak. Ako sa hovorí vo financiách, dobré aktíva sa nepredávajú, hej. A toto je vlastne stratégia, ktorú využívajú hlavne, dá sa povedať, bohatí ľudia alebo ľudia, ktorí majú už nejakú zásobu týchto dobrých aktív. Nečudoval by som sa, keď za pár rokov aj niektoré z lokálnych bank možno prídu jednak z úschovou bitcoinu a jednak s možnosťou požičania si voči nemu. A ak sa to tvoje aktívum z dlhodobého hľadiska zhodnocuje, tak ty nemusíš vlastne tú požičku splácať, ale vieš si ju takzvané prerolovať. Ja vlastne na to, aby som splácal ten úver, musím využívať menej a menej toho svojho bitcoinu. Vážení diváci a posluchači, vítám vás u dalšího dílu CryptoPlebs a mým dnešním hostem je Igor Neumann, spoluzakladatel Firefish. Igore, já tě u sebe vítám, ahoj. Ahoj Johnny, ďakujem za pozvanie. Prosím tebe, pojď nám dát nějaký maličký background o tobě, co ty děláš, nebo co jsi dělal a jak jsi se vůbec dostal k Bitcoinu. Já si pamatuju, že když jsme byli, já nevím, jestli je to rok nebo 2 nazpátek, tak jste slavili nějaký narozeniny v rámci Firefish, možná to byl asi první rok, jestli se nepletu. A bavili jsme se tam, že ty jsi dělal někde na nějaký jako londýnský burze, něco s nějakým tradingem, takže ty už jsi byl nějakým způsobem v těch financích ještě předtím, než si začal Firefish. Říkám to správně. Je to tak. Ja som v podstate, dá sa povedať, že celý život vo financiách, ako začal som ešte na vysokej škole v podstate tradingom. Ja som bol dlhú dobu pomerne day trader. Ty si určite asi nepamätáš také obdobie, že dotcom bubble, kedy bola veľká bublina teda tých dotcom spoločnosti a tak ďalej, tak to bolo zrovna obdobie, kedy ja som začal obchodovať. Nejak ma to vždy ťahalo proste od mladého veku, tie finančné trhy, zažil som kuponovú privatizáciu a to tiež, ako samozrejme úplne som nechápal, že o čo išlo, ale z nejakého dôvodu ma to proste priťahovalo. No a vlastne začal som niekedy začiatkom vysokej školy obchodovať, forex, indexy a tak ďalej, rôzne deriváty, takže skúšal som si vlastne, ako to funguje. Požičal som si prvých pár 100 eur od svojho otca na gambling, dá sa povedať. Takže týmto som začal, venoval som sa dlhé roky aj technické analýze v podstate, čo samozrejme veľa ľudí poznám ich, aj Martin od nás, ktorý sa na to pozerá ako na veštenie z kávových zrn. Ale vlastne týmto tradingom som si vlastne na začiatku prešiel, no a potom som dostal ponuku od firmy Reuters, ktorú asi veľa ľudí pozná ako tlačovú agentúru. Reuters je ako jedna z veľkých, naozaj jednej z najstarších tlačových agentúr na svete, čo ale málo ľudí asi vie, že Reuters ešte v tej dobe teda, tam tá firma prešla samozrejme nejakou genézou, drvá väčšina ich biznisu vlastne tvorili finančno-informačné služby, čiže vlastne tá editoriál alebo tá spravodajská časť tvorila len nejakých 5% celého biznisu Reuters a tie finančno-informačné služby, o čo vlastne išlo, vlastne drvá väčšina finančných profesionálov, či v bankách, analytici, obchodníci, risk manažeri a tak ďalej, potrebujú samozrejme pre svoju činnosť nejaké finančné informácie, hej, takže Reuters vlastne vybudoval jednak informačné terminály alebo informačné servisy, to znamená, že ty ako trader máš pred sebou nejaký software, kde máš prístup k dátam, real-timeovým historickým kalkulátorom, môžeš robiť analýzy, vidíš tam celú históriu, neviem, výkazov, zisková strát a tak ďalej. A takisto druhá časť týchto terminálov bola obchodovacia, takže vlastne hlavne na Forexe, kde mal Reuters veľkú dominantnú pozíciu. Dá sa povedať, že všetky banky, všetci medzibankoví díleri používali Reuters terminály a Reuters dealing takzvaný na obchodovanie, čiže na obchodovanie na tom medzibankovom trhu. Takže toto ma samozrejme veľmi priťahovalo. Začal som pracovať v Bratislave pred skoro, viac už ako 20 rokmi vlastne. Tam mi asi aj pomohlo to, že som mal už nejaký ten svoj track record, aj keď maličký v rámci toho tradingu, pretože naozaj začal som sa stretávať s tými profesionálmi na finančných trhoch. Začal som na začiatku samozrejme ako asi každý graduate supportom a robil som tú špinavú prácu, dá sa povedať. Postupom času som potom menil rôzne pozície a vlastne myslím, že v nejakom 4. roku pôsobenia v Reuters som stretol aj Martina, čo bolo celkom zaujímavé. Martin začal vlastne po vysokej škole ako forexový dealer
v jednej z globálnych bank v Bratislave, tak tam ja som ho vlastne zaškoloval do toho, že ako funguje ten finančný trh, respektíve FX a money market konkrétne, ako fungujú tie obchodovacie terminály a tak ďalej. Takže tam sme sa prvýkrát vlastne stretli, ja som sa potom neskôr presunul do Prahy a z Prahy som prešiel do Dubaja, kde som zastával rôzne pozície a myslím, že po nejakých 4-5 rokoch som sa z Dubaja presunul stále v rámci vlastne Reuters, neskôr už Thomson Reuters do Moskvy. Medzičasom Thomson Reuters vlastne odpredal túto finančnú nohu vlastne svojho biznisu private equity skupine Blackstone, čo je asi jedna z najväčších private equity firiem na svete. A tá nás vlastne, dá sa povedať, nejako reorganizovala počas roka, rebrandovala a neskôr predala londýnskej burze. Čiže London Stock Exchange Group vlastne, tak ako sa nazýva, nie len ako samotná burza, kde sa obchodujú britské akcie, alebo teda niektoré svetové, ale majú takisto veľmi veľkú business line práve finančno-informačných systémov, data feedov a tak ďalej, pretože ja keď som začínal, ešte veľa toho obchodovania prebiehalo cez fax, cez telefón, takže bolo to taký ten analogový systém. Dá sa povedať, že aj na začiatku svojej traderskej kariéry som bol trošku úspešný a bolo to vďaka tomu, že ja som mal práve prístup k niektorým týmto nástrojom, ktoré mi dávali trochu edge. Robili sme rôzne arbitráže medzi platformami, ktoré nemali dostatočne dobré data feedy. Pamätám si ešte, že sme obchodovali S&P Futures napríklad, keď ešte bola doba, keď sa obchodovali tieto veľké tzv. Futures kontrakty v pitoch, čiže na tí floor tradery vlastne tými ručnými príkazmi zadávali pokyny. A my sme vlastne využívali sme servis, čo bolo niečo ako rádio, dá sa povedať, rádio z toho pitu, kde bol človek, ktorý sedel nad tým pitom, alebo teda nad tým trading floorom, sledoval, čo ktorý trader robí a hlásil to do mikrofónu ako keby do rádia. Čiže my sme vlastne počúvali to rádio a keď tam boli nejaké veľké ordery od nejakých veľkých hráčov, tak my sme vedeli s pár sekundovým predstihom si pozíciu ako keby otvoriť na tých malých futures. Takže to bola ešte naozaj stará doba, kedy sa obchodovalo rukami, faxom, telefónom a tak ďalej a už v dnešnej dobe v podstate druhá väčšina toho tradingu, toho profesionálneho prebieha elektronicky, už veľa hráčov na trhu tzv. Ultra low latency tradery, čiže firmy, ktoré vlastne majú super rýchle data feedy a robia tých market makerov, stanovujú ceny na trhoch a tak ďalej. Takže prešiel som si vlastne takouto genézou, no a v Moskve som zostal kým nezačala vlastne kríza na Ukrajine, presunul som sa do Viedne a vtedy som už sa vlastne bavil aj s Martinom ohľadne Firefishu. No a ešte k tej druhej časti tvojej otázky, čo sa týka Bitcoinu, ja som sa k Bitcoinu vlastne dostal niekedy v roku, myslím, že 2014 alebo 15. Pomerne, dá sa povedať, skoro v úvodzovkách, ale nebolo to tak, ako si možno zvyknutý u všetkých Bitcoin Maxis alebo komunity, že že by som sa dostal teda k Bitcoinu vďaka nejakej filozofii, alebo že by som sledoval rakúsku ekonomiku teda samozrejme, ekonomiku som sledoval takisto, ale bolo to hlavne kvôli blockchainu ako technológii, čo v dnešnej dobe sa možno trošku uškrňame nad tým, že Bitcoin, blockchain, ale my sme práve v rámci Thomson Reuters skúmali možnosti využitia blockchainu a práve naša firma budovala nejaké Price Oracle servisy nad blockchainom. Takže ja som sa týmto spôsobom dostal k Bitcoinu a druhá strana mince samozrejme aj ten trading, že som videl, že wow, že je tu nové aktívum, ktoré sa obchoduje 24/7, vysoko likvidné, proste správa sa ako štandardný trh, takže ma to zaujalo naozaj z tej strany tej špekulácie. Takže prvý Bitcoin, ktorý som si kúpil, tak samozrejme pekne sa mi zhodnotil. A potom som ho samozrejme aj minul, potom som oľutoval samozrejme, tak ako každý bitcoiner a no, zbytok je už asi história, takže toľko asi v krátkosti k môjmu backgroundu. Jo, to je zajímavý příběh, super. Pověz mi prosím tebe, co pro tebe znamenají peníze? To je taková moje klasická otázka na každého hosta a ty se jí taky nevyhneš, tak pověz. Jasné. No, nemôžem povedať, že mám nejaký filozofický postoj k peniazom, ako za mňa možno také 3 dôležité body, ktoré peniaze splňajú ako v praktickom živote. Jedna vec asi tá základná je, že nejaká životná bezpečnosť, alebo teda, že máš vlastne nejaký ten fundament, vďaka ktorému môžeš doslova prežiť, teda, čiže každý máme samozrejme ten limit, že koľko je dostatočná taká poduška finančná,
ktorá nám, vďaka ktorej vlastne nemusím rozmýšľať, že čo budem robiť zajtra, musím zase zarobiť nejaké peniaze a tak ďalej. Takže je to taký ten komponent toho života, ktorý ti umožní sa sústrediť na iné veci, hej? Čiže nemusím riešiť nejakým spôsobom otázku toho, ako prežijem na druhý deň, ale že mám naozaj tu nejakú základnú podušku, ktorá mi umožňuje prežiť. A druhá vec asi, ktorú by som k peniazom povedal, je možno nejaká možnosť slobody, že vďaka peniazom vlastne je to príjemný pocit, dá sa povedať, že keď sa môžeš rozhodnúť, že chcem si teraz odletieť, ja neviem, na mesiac do Vietnamu, alebo chcem si kúpiť nejaký, ja neviem, DJ-ský pult, pretože ma baví hudba a takéto rôzne veci, takže mať tú slobodu výberu, ale asi tak to najviac, čo u mňa osobne rezonuje, čo sa týka peňazí, je, že ja ich považujem, dá sa povedať, skoro až za technológiu, ktorá umožňuje určitý progres spoločnosti, určitý rozvoj, hej, že bez peňazí vlastne to ľudstvo by stále, možno sme boli niekde v dobe zberačov a lovcov, kdežto vďaka výmene a peniaz ako technológia výmeny vlastne nám umožňuje alokovať ten kapitál tam, kde sa hodí, ak sú samozrejme otvorené trhy, proste investovať do rozvoja, či technológií, či spoločenského života celkovo. Takže v tomto si myslím, že peniaze zohrávajú naozaj veľkú úlohu. Druhá strana mince samozrejme to, že ten spôsob manažmentu peňazí zo strany centrálnych bank trošku podkopáva tento narratív, takže to sú už samozrejme problémy, ktoré sa riešia hlavne v tej bitcoinovej našej komunite, ale celkovo si myslím, že áno, že vďaka peniazom ako technológií sme tam, kde sme teraz a práve peniaze nám umožňujú rozvoj a progres vlastne do budúcna. Jo, souhlasím. A další věc, o který se určitě spolu pobavíme, tak bude nějaká kolateralizace, která s těmi penězi samozřejmě taky souvisí a myslím, že se rovnou do toho tématu můžeme pustit. Pojďme si teda říct, co je to Firefish. My jsme s Martinem točili rozhovor tuším někdy před rokem a myslím si, že většina mých posluchačů a diváků Firefish jistě zná, nicméně pojďme si přece jenom ještě jednou zopakovat, jakoby, co to je ten Firefish, co děláte a jakým způsobem to funguje. Jasné, takže Firefish veľmi zjednodušene povedané je, a teraz hľadám preklad, Bitcoin Back Lending Marketplace, čiže trhovisko pre bitcoinom zabezpečené pôžičky. O čo vlastne ide? Ide vlastne o dá sa povedať, platformu, ktorá umožňuje bitcoinerom nepredávať svoj bitcoin. Namiesto toho ten bitcoin bezpečným spôsobom uzamknúť a zobrať si voči nemu pôžičku či vo fiate alebo v stablecoinoch. A na druhej strane tým, že to trhovisko máš vždy dve strany, máme stranu tzv. Investorov a to sú práve ľudia, ktorí majú nejaké voľné finančné zdroje, či už fiat alebo stable, a ktoré vlastne môžu investovať do týchto bitcoinom zabezpečených pôžiček. Takže my ako Firefish, my sme vlastne, dá sa povedať, trhovisko, ktoré páruje tých boroverov alebo dlžníkov, teda držiteľov bitcoinu s investormi, ktorí poskytujú finančné prostriedky pre tieto úvery. A čo je dôležité, my sme vlastne vytvorili natívny protokol, alebo môžeme to nazvať aj smart contract, aj keď v Bitcoine tento termín neradi používame, ktorý vlastne umožňuje bezpečným spôsobom uzamknúť ten Bitcoin. A ten Bitcoin vlastne zostáva uzamknutý do momentu buď splatenia tej pôžičky, kedy sa Bitcoin vracia naspäť dlžníkovi, alebo v prípade nesplatenia alebo likvidácie teda sa presúva Bitcoin k likvidátorovi. Takže my sme sa jedna z tých hlavných, alebo jeden z hlavných motivov, ktorý sme sa snažili nejakým spôsobom exponovať, je práve tá bezpečnosť, pretože asi veľa ľudí pozná prípady BlockFi, Celsius a podobne, kde jednoducho model, kde ja sa vzdávam svojho bitcoinu voči nejakej tretej strane, ktorá s ním robiť čokoľvek chce. Ako náhle zbankrotuje, ja už sa k svojmu bitcoinu nedostanem, tak toto sme sa práve snažili vyriešiť, takže my ako Firefish je dôležité spomenúť, jednak nemáme prístup k danému bitcoinu, čiže ty keď si ho uzamkneš, my vlastne vieme len prehodiť výhybku, či sa vráti naspäť k tebe, alebo ide na likvidáciu. A druhá vec je, že my takisto nie sme sprostredkovateľ, alebo teda ten originátor pôžiček, takže my vlastne nedávame nejaké pôžičky z nášho balance sheetu, my iba mečujeme vlastne tieto dve protistrany, takže asi toľko k platforme. Mohli bychom se na to podívat aktuálně, jak to vypadá třeba u vás na webovkách, mohl bys nám to nasdílet a mrkli bychom se na nějaký, neříkám jako přímo proces toho půjčování, ale koukněme třeba na ty nabídky, jaký tam aktuálně jsou.
Jasné. Tak ja ešte by som povedal, my sme tú platformu spustili v takom testovacom režime už asi 2 roky dozadu. Myslím, že vo februári 20, teraz máme 25, takže 23 sme mali prvý deal. Odvtedy sme robili rôzne vylepšenia na platforme a takisto aj čo sa týka podpory rôznych menových párov. Prvotne tam sme podporovali českú korunu, neskôr eura, doláre. Aktuálne pred pár dňami sme spustili švajčiarsky frank a takisto stablecoiny. Takže keď sa pozrieme na tú platformu, ja našerujem svoj screen, ak mi dáš sekundu. Jasne. Takže platforma je pomerne jednoduchý, v podstate by som povedal prístup alebo princíp. Pozeráme sa teda na nejaký demo environment, tuto vidím svoje otvorené pozície, čo sa týka mojich pôžičiek, tu vidím nejakú pozíciu, čo sa týka investícií, vpravo vidím posledné dealy, ktoré sa uskutočnili na platforme, no a v ľavom menu, ktoré je to hlavné vlastne, tu si viem zvoliť, či si chcem požičať, alebo si skontrolovať svoje úvery, alebo investovať a takisto si skontrolovať už nejaké svoje existujúce investície. Takže ja napríklad, keď kliknem investovať, toto je menu, kde si viem zvoliť jednak menový pár, čiže vidíme eura, české koruny, USDC, švajčiarsky frank. A takisto sa viem pozrieť na minulé alebo aktuálne ponuky. Takže spôsob, akým vlastne investovanie funguje, ja sa pozriem na platformu, vidím tu ponuky od všetkých aktuálnych potenciálnych dlžníkov, viem si vyfiltrovať takisto splatnosť, že ma zaujíma, dajme tomu len 3 až 6 mesiacov a vidím, aká je aktuálna ponuka. Čiže najlepšia ponuka aktuálne na 6 mesiacov 50 000 za 7% a týmto nejakým meničkom vpravo si viem pozrieť detaily a vedel by som už danú požičku zafundovať alebo zainvestovať do nej. No a keď si chcem peniaze požičať, čiže som ten dlžník, mám Bitcoin, veľmi jednoduchý spôsob, kliknem si na borrow, čiže požičanie peňazí. Platformu máme by the way aj po slovenské, po česky, takže užívateľ si v nastaveniach vie zmeniť jazyk. No a ja si teraz viem zvoliť, o akú pôžičku mám záujem, čiže zaujíma ma buď štandardný loan, to je vlastne to, že ja si zadefinujem svoje nejaké parametre, a tento request alebo tú požiadavku vlastne uvidia všetci investori potom na tom marketplace, na tom trhovisku. Alebo máme aj novú funkcionalitu, tzv. Instantný loan. V prípade, že ja ako borrower by som si potreboval peniaze požičiať veľmi rýchlo, potrebujem ich mať zajtra na účte, tak viem využiť práve tento instant loan. To je novinka, ktorú sme spustili pred pár mesiacmi a vyzerá, že je pomerne obľúbená u užívateľov, ktorí naozaj majú nejaký reálne rýchlu potrebu si zobrať danú požičku, takže ja si môžem napríklad zvoliť štandardný loan, zvolím si, neviem, české koruny, dajme tomu, chcem si požičať 100 000, dajme tomu, zvolím si na aké obdobie, 12-16 mesiacov a tu si viem nastaviť tú úrokovú sadzbu, ktorá ma zaujíma. Mne vlastne platforma takisto hovorí, že aká je pravdepodobnosť toho matchingu, čiže ak nastavím tú úrokovú sadzbu príliš nízko, už nie je taká vysoká, ako keď tú úrokovú sadzbu posuniem niekde vyššie. Takže ak by som si úrokovú sadzbu nastavil, neviem, 12,5, tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že nájdem investora. Ak sa posuniem samozrejme nižšie, tá pravdepodobnosť sa znižuje. No a na pravej strane potom vidím nejaký sumár, takže vidím, koľko si chcem požičať, aká je úroková sadzba, koľko je vlastne celý ten úver aj s úrokom za dané obdobie. A potom vidím detaily ohľadne Bitcoinu. Takže vlastne táto položka Bitcoin Collateral je, koľko vlastne Bitcoinu musím uzamknúť, aby som si mohol požičať tých daných 100 000. Tu by som možno pripomenul, že tieto úvery sú tzv. Nadkolateralizované, to znamená, keď si chcem požičať nejakú sumu, musím uzamknúť Bitcoin v dvojnásobnej hodnote. To je samozrejme hlavne z toho dôvodu, že Bitcoin je ešte stále pomerne volatilné aktívum a chceme sa vyhnúť tomu, že chceme vlastne ochrániť tú stranu toho investora. Čiže ja ako investor, keď tebe požičavam peniaze, potrebujem mať nejakú záruku, že o tie peniaze neprídem a preto sú tie požičky vlastne nadkolateralizované. Takže toto je ten celý princíp. Jediný rozdiel medzi napríklad tým instantným loanom a štandardným je to, že pri tom instantom si neviem meniť tú úrokovú sadzbu, takže tá je tam už zafixovaná. Takže v tomto prípade by som si vedel požičať, dajme tomu tých 20 000 českých korún za 11%. Ak sa mi zdá táto úroková sadzba príliš vysoká, tak si viem kliknúť štandardný a potom si viem nastaviť tú úrokovú sadzbu tak, ako chcem a tá sa mi potom zobrazí na trhovisku. Takže ja to môžem len ukázať, dám to niekde úplne nízko, 5%, 20 000 na, dajme tomu 18 mesiacov, to snad nikoho nebude zaujímať. Poslal som požiadavku na trhovisko, takže tu ju vidím.
a keď idem do toho loan marketplaceu, čiže do toho daného konkrétneho trhoviska, dám si české koruny a zobrazím si to týmto spôsobom. Tých requestov tam máme pomerne veľa, tak uvidím asi aj ten svoj niekde. A ja som si dal 18 mesiacov, takže si to zruším, aby sme to tak, že je to tu. Takže ja teraz sedím niekde tu v tej tabulke a toto je to je moja požiadavka. Takže investor, teraz keby som bol investor, môžem ísť do tabulky Invest a tu si viem takým istým spôsobom tú investíciu vybrať. No a keď už nejaké loany mám, ktoré sú živé, znova v tomto demo environmente ich tu máme zo pár nastavených, tu vidím, že jeden mi už začína maturovať, mám tu nejaké ďalšie aktívne loany a tak ďalej, takže mám presný prehľad vlastne všetkých svojich investícií a všetkých svojich pôžičiek. Super. Vy v rámci těch vašich webovek tam máte i nějaký tutoriál, který jste nedávno jako udělali, takže vlastně pokud tam přijde nějaký nováček, tak automaticky vlastně podívá se na videa a bude vědět, co a jak, že jo, vlastně jak si půjčit ten Bitcoin, případně jak investovat a nějakým způsobem tam zhodnotit ty peníze, když poskytne peníze tomu borrowerovi. Presne tak, ja by som odporučil položku Help a ja teda asi musím nazdieľať to druhé okno, ak mi dáš sekundu. Máme tzv. Firefish Document Hub, kde máme jednak vysvetlené vlastne, ako celý Firefish funguje. Máme to takisto po česky, takže viem si prečítať krok za krokom, ako funguje celá platforma, daný protokol, ktorý už zamýka Bitcoin a takisto sú tu často kladené otázky a to, čo si ty spomínal, to sú tie video guides, takže tu máme aj s mojim AI avatarom vytvorené guidy, veľmi krátke videá, minúta a pol, ktoré presne vysvetľujú, ako si požičať, ako investujem, ako fungujú likvidácie, ako viem splatiť pôžičku predčasne, prípadne top-up Bitcoin collateral, čo je dôležitá vec, ak vidím, že cena Bitcoinu klesá, zvyšuje sa riziko likvidácie, takže máme vysvetlené, akým spôsobom si zvýšiť vlastne tú hodnotu kolaterálu. To je opravdu AI avatar, nebo si dělal legraci? Je to AI avatar, avatar. My jsme si, je to tak. Pusto, jak to vypadá, já jsem na to koukal, hele, a jak jsem tomu jako vyloženě nevěnoval pozornost, protože to tak nějak znám, tak mě to tady jako vůbec nepřišlo, že by to tak vypadalo. Jasné. Já to pustím, nevím, či to bude so zvukom, či to budeš počuť. Pustý. Hele, je to robotický, ale vypadá to dobře, jako vypadá to super. Je to tak, ono to lepšie asi vyzerá ešte vlastne pri týchto inštruktážnych videách, kde vlastne máš tam nejaký krátky úvod, tu máme napríklad. Jo. Takže v týchto inštruktážnych videách je to asi trošku jednoduchšie. Respektíve človek si to možno ani nevšimne, že je to tvorené tým AI-om, ale pre nás to bol výborný tool, lebo dá sa to veľmi rýchlo škálovať, keď potrebujeme nejaké nové video vytvoriť, tak vďaka tomuto toolu stačí sa jedenkrát nahrať nejaké 2-minútové video a potom už iba dodať skript a máš vlastne video hotové, takže nie je to úplne ideálne, samozrejme, chceli by sme to mať možno aj trochu viac profi, ale myslím, že na to, kde sme a čo teraz konkrétne potrebujeme, je to skvelý nástroj. Jo, ale vypadá to dobře a myslím si vlastně, že i bez těch videí, tak je to takový pochopitelný a člověk si tím projde víceméně jako v pohodě. Těch tutoriálů je na internetu tuším několik, hodně lidí to dělalo v rámci Firefish, takže myslím si, že s tímhle není problém. Ale určitě ty videa jsou super a jsou nápomocný. Co bych s tebou ještě chtěl probrat je vaše nová kniha. Vy jste vydali knížku s názvem Bitcoin the Ultimate Collateral, kde vlastně popisujete nejenom to, jak funguje Firefish, což jsme si teďka víceméně vysvětlili, ale popisujete tam vlastně, proč je ten Bitcoin tím nejlepším jako kolaterálem, dá se říct, jo? Prostě proč to funguje na tom Bitcoinu, tak kdyby si to měl vysvětlit, tak proč je teda Bitcoin tou nejlepší volbou v rámci tady těch půjček. Jasné. Ja teda ukážem možno aj takto na kameru, mám zrovna obidve knižky pred sebou a máme už dva releasy alebo dve verzie, takže ty máš ten úplne prvý, áno, to bolo prvá verzia, my sme si ju potom trošku zohnili, keďže sme Firefish a vydali sme takisto už nemeckú variantu alebo nemecký preklad vlastne tejto knihy. A
čo je vlastne princíp, ako vlastne my sa snažíme v tej knihe vysvetliť to, že Bitcoin je naozaj skvelým aktívom a to, čo vlastne sa snažím aj v rámci Firefish priniesť ten nový use case alebo využitie Bitcoinu práve ako kolaterálu. Celý princíp je vlastne založený na tom, že ako sa hovorí vo financiách, dobré aktíva sa nepredávajú, hej, čiže ak máš nejaké dobré aktíva, či sú to akcie, prípadne dlhopisy, ja neviem, real estate, teda nehnuteľnosti, dá sa povedať aj umelecké diela a tak ďalej, rôzne z týchto aktív sa oplatí držať dlhodobo. A toto je vlastne stratégia, ktorú využívajú hlavne, dá sa povedať, bohatí ľudia alebo ľudia, ktorí majú už nejakú zásobu týchto dobrých aktív. A výhoda v tom je taká, že ja viem, že tieto aktíva sa mi budú z dlhodobého hľadiska zhodnocovať. Takže nemá význam pre mňa, ak mám nejaké aktívum a mám nejakú finančnú potrebu to dané aktívum predať. Znamenalo by to, že by som jednak väčšinou musel platiť nejakú daň z príjmu, keďže cena tých aktív rastie. A druhá vec, strácal by som vlastne možnosť participovať potom na tom budúcom raste toho daného aktíva. Takže je to úplne to isté ako s Bitcoinom. Keď máš Bitcoin a máš nejaký naozaj dlhodobý view, že dlhodobá cena Bitcoinu alebo hodnota teda Bitcoinu sa bude rásť, nehľadiac na to, že vlastne hodnota Bitcoinu rastie voči fiat menám kvôli tomu, že fiat meny sa devalvujú, tak naozaj asi dobrá stratégia pre každého bitcoinera je svoj bitcoin jednoducho nepredávať. Môžeme ho, to je ešte taká maličká odbočka, častokrát počúvame, že no, ale potom proste nebude fungovať bitcoinová sieť, lebo nikto nebude robiť transakcie. Je rozdiel medzi predaním bitcoinu a využívaním alebo míňaním bitcoinu. Hej? Čiže ja keď za niečo zaplatím, dokúpim si prípadne svoj bitcoin späť, to je v poriadku, ale mať naozaj aktívum a teraz napríklad potrebujem si kúpiť auto, alebo chcem ísť na dovolenku, niečo podobné. V takýchto momentoch predávať Bitcoin asi človek potom určite oľutuje. Ja takisto, ako som spomenul, svoj prvý Bitcoin, ktorý som si kúpil ešte za 500 eur, naozaj pred veľa rokmi. Keby som ho držal doteraz, tak som vysmiatý, ale keďže som ho predal, tak som vlastne stratil ten celý upside. Takže celý princíp vlastne spočíva v tom, že Bitcoin má určité vlastnosti, ktoré z neho naozaj robia skvelý kolaterál. A tie vlastnosti sú spojené napríklad aj s tým, že sa obchoduje 24/7, čiže pri akciách napríklad máš víkendové pauzy. A Bitcoin je takisto veľmi dobrým aktívum z toho pohľadu, že sa dá určitým spôsobom programovať. To je presne to, čo sme my vytvorili vlastne vo Firefish, ten náš Firefish protokol, takže my si vieme nastaviť určité podmienky, za akých sa Bitcoin vie posunúť na jednu stranu alebo na druhú stranu, takže toto je veľká výhoda takisto Bitcoinu. No a samozrejme všetky ostatné charakteristiky, ktoré z toho Bitcoinu robia dobrý kolaterál. Čo si myslím, že veľká výhoda Bitcoinu oproti iným aktívam je, že ja to nazývam, že demokratizácia kolateralizácie, čo znie strašne, ale vlastne princíp je v tom, že prístup, ja neviem, k real estate alebo akciám, dlhopisom a tak ďalej nemá úplne každý človek. Takisto väčšinou, ak si niekto kúpi akcie a chcel by ich kolateralizovať, čiže niekde uložiť a dostať voči ním pôžičku, sú tam pomerne drakonické podmienky, nevždy sa to oplatí a tak ďalej, kdežto Bitcoin, ktorý každý človek na svete môže mať prístup k Bitcoinu alebo má teda prístup k Bitcoinu. Takže tento spôsob žitia, ktorý bol naozaj väčšinou doménou bohatých ľudí alebo inštitúcií, je teraz naozaj prístupný každému bitcoinerovi, každému človeku. Takže toto si myslím je veľký benefit a naozaj my sa vo Firefish snažíme priniesť tento use case. Čiže keď už si držiteľ tohto skvelého aktíva, ktoré sa z dlhodobého hľadiska zhodnocuje, bolo by asi chybou ho predávať v prípade, že máš nejaké finančné potreby, dajme tomu. Hej. Takže namiesto predaja lepšie ten bitcoin uzamknúť nejakým bezpečným spôsobom, požičať si voči nemu a potom buď pôžičku splatiť, alebo ďalej rolovať. K tomu sa možno teda asi aj dostaneme. Určitě, to je hlavní téma našeho rozhovoru. Nicméně bych chtěl tam doplnit vlastně, že Bitcoin je skvělým kolaterálem ještě z toho důvodu, že má podle mě jako superiorní peněžní vlastnosti. Když se podíváme na ty vlastnosti peněz, jako je durabilita, přenositelnost, dělitelnost, zaměnitelnost a tak dále, i ta vzácnost, tak když si to všechno dáme dohromady a srovnáme to ať už s fiatem, nebo se zlatem, nebo s jakýmkoliv jiným asetem, které známe,
tak ten Bitcoin je na tom opravdu nejlíp a dělá to z něj ty superiorní peníze a zároveň to z něj dělá i ten superiorní kolaterál, že vlastně tyhle vlastnosti se tam tak jakoby doplňujou a může to sloužit tady tímto, anebo vlastně i tím druhým způsobem. A mně se líbilo, jak ty si tady zmínil, že z toho Bitcoinu chcete udělat takový jako use case v rámci té kolateralizace, protože co si budeme povídat, přece jenom ještě je to v plenkách, je to nějaká novinka. S tímhle konceptem si v rámci finančních trhů teprve hrajeme, co se týče Bitcoinu. O tom se asi pak ještě pobavíme dál. Jak ty se na to díváš do budoucna? Myslíš si, že ta kolateralizace pohltí nějakým způsobem větší množství nebo větší supply toho bitcoinového množství, nebo to půjde nějakým jiným směrem? Já to ještě doplním, aktuálně ten Bitcoin v rámci nějakého narrativu tady na západě tak slouží jako dlouhodobý uchovatel hodnoty a aktuálně můžeme vidět v rámci různých států, konkrétně amerických států, tak si tam hrajou něco jako je státní rezerva a banky o tom nějakým způsobem přemýšlejí a tak dále. Takže myslím si, že tady ten use case je dlouhodobě asi jako nejvíc udržitelný a aktuálně nejsilnější. A jak ty se na to díváš s tou kolateralizací? Myslíš si, že to bude do budoucna pokračovat rychle nebo pomalu? No, minimálne ak sa pozrieme na to, ako sa hovorí, state of play, že kde sa nachádzame teraz, alebo my keď sme napríklad ešte asi odbočím trochu, keď sme sa začali s Martinom baviť o Firefish, teda o tej idei vytvoriť niečo podobné, urobili sme si taký menší prieskum trhu a vyšlo nám z toho, že len možno nejaké 2-3% Bitcoinu boli používané ako kolaterál. A to aj vrátanie Bitcoinu, ktorý bol používaný ako kolaterál na DeFi platformách, hej, čiže tam sú takisto možnosti, že si nejako vrepneš, bridgeneš Bitcoin niekde inde. Takže minimálne z toho pohľadu je ten trh ešte veľmi, veľmi poddimenzovaný. Keď sa pozrieme na dlhopisy, na akcie a tak ďalej, tam tie pomery kolateralizácie sú oveľa, oveľa vyššie. Hypotéky sami o sebe, ako každý, kto si kúpil nejakú nehnuteľnosť, automaticky cez hypotéku si ju kolateralizuje, nehovorím ani o amerických pôžičkách, takže alebo teda hypotékach, takže ja si myslím, že ten priestor je naozaj veľký. A vidíme to už vlastne aj, dá sa povedať, od minulého roka, kde nastali veľké pohyby na tom bitcoinovom trhu, čo sa týka takého shiftu, alebo teda zmeny prístupu, hlavne z hľadiska vlád. Americká vláda, alebo teda Trump, nech si o ňom myslíme, čo chceme, mal veľmi bullish ako vyjadrenia ohľadne bitcoinu, schválili sa ETF-ka, vlastne Wall Street sa dostal do bitcoinu priamo. A ja si myslím, že to je len otázka času, kedy príde viac a viac nejakých inštitúcií, ktoré začnú využívať ten princíp kolateralizácie. Sú už samozrejme, vznikajú rôzne nové platformy aj práve na lending a viac vidíme inštitúcií z tých štandardných tradičných financií sa dostáva do tejto sféry. Takže začínajú banky jednak stávať alebo budovať služby kastodiálneho razenia, to znamená, že ty si môžeš uchovávať svoj Bitcoin vlastne v banke, čo samozrejme je možno výhodné pre niektorých ľudí. Klasicky ten narratív v Bitcoine, že not your keys, not your coins, asi treba veľmi dobre zvážiť pred týmto rozhodnutím. Každopádne je veľmi veľa ľudí, ktorí naozaj sa necítia na self-custody a radšej si ten Bitcoin zveria nejakej inštitúcii, ktorí dôverujú, dá sa povedať. No a ten model custody, alebo teda tej úschovy, by som povedal takým prvým krokom. Takže ja si myslím, že veľa inštitúcií začne nad tým custody vytvárať práve ten ďalší use case pre svojich klientov, kde jednoducho ľudia budú môcť začať presne používať Bitcoin ako kolaterál, brať si voči nemu požičku a tak ďalej. Ja by som ešte povedal, že z našej skúsenosti, ako za tie posledné 2 roky, vidíme, že je určitá skupina bitcoinerov, ktorí rozumejú konceptom kolateralizácie, rozumejú, akými rôznymi spôsobmi sa dá docieliť to, že si ten bitcoin jednoducho uzamkneš niekde, dostaneš voči nemu pôžičku, ale stále ešte veľká väčšina, dá sa povedať, bitcoinerov, ktorí ešte neúplne možno pochopili, o čom tá kolateralizácia je. U nás v našich končinách by som povedal, je ešte takisto trošku stigmatizovaná nejaká vôbec téza, že zobrať si pôžičku, ako pôžičky si berú buď tí najbohatší ľudia, lebo majú práve tie aktíva,
alebo potom ľudia, ktorí jednoducho žijú z ruky do úst, dá sa povedať, a potrebujú si kúpiť mikrovlnku a tak ďalej. Takže u nás je ešte trochu aj taká stigma vôbec toho konceptu bratia si pôžiček, ale ja si myslím, že to sa naozaj zmení a práve to, že Bitcoin je prístupný k takej širokej mase ľudí, na rozdiel od, dajme tomu, cenných papierov alebo iných aktív, myslím, že ten trh má ešte veľmi veľkú kapacitu na to, alebo perspektívu na to, aby ďalej rástol. A čo celkovo vidíme, nie len ten trh taký, aký bol, dajme tomu, pred 2 rokmi, že sa zväčšuje množstvo toho Bitcoinu využitého ako kolaterálu, ale rastie vlastne celkovo ten market. Takže ten trh je naozaj veľmi veľký, možnosti toho rastu sú veľmi veľké. Ja si myslím, že budeme počuť oveľa viac a o kolateralizácii nečudoval by som sa, keď za pár rokov aj niektoré z lokálnych bank možno prídu jednak z úschovou Bitcoinu a jednak s možnosťou požičania si voči nemu. Jo, to je dost pravděpodobný. Co se týče dluhu, my jsme to řešili s Martinem v tom našem milém rozhovoru, obecně ten koncept toho dluhu, a řešili jsme tam přesně tady tu obavu těch lidí, kteří mají, řekněme, takovou jako averzi vůči tomu být zadlužený. Jenže když potom se nějakým způsobem dostáváš víc do toho fiat systému a pochopíš, jak fungují ty peníze, tak ve finále zjistíš, že ten dluh ti může jako dost prospět. Jo? Může ti pomoct, když to samozřejmě děláš s rozvahou a máš to dobře spočítaný, dobře nastavený. Takže já jsem takhle přemýšlel úplně stejně. Nechtěl jsem být zadlužený a nakonec to dopadlo tak, to jsem taky vlastně zmiňoval teďka v nedávném rozhovoru, že jsme si vzali jako úvěr na Bitcoin, jo? Protože přesně bereš ty špatný peníze. Já to teda nikomu nedoporučuju, tohle určitě není jako investiční doporučení, nicméně prostě jsem to udělal a jako vyšlo to a je to prostě na každý, musí si každý sám rozhodnout, jestli mu to za to stojí tady ten krok nebo ne, a musí si samozřejmě zvážit pro a proti. Nicméně je to přesně tak, jak jsem říkal, vezmeš ty inflační peníze, které dlouhodobě ztrácejí na té kupní síle, a dáš je do nějakého tvrdého aktiva, pro nás Bitcoin, pro nás peníze. Kdyby to byly akcie, kdyby to bylo nemovitosti, myslím si, že by to vyšlo podobně, jenom by se to lišilo nějakým výnosem, ale bohužel takhle ty státní peníze fungují. Prostě jsou takhle nastavený a ten dluh dokáže tomu človeku ve finále dosť pomôcť. Je to presne tak. Ja si myslím, ale ako vždy najdôležitejšia vec je urobiť si, spočítať si jednoducho, že o čo sa snažím, aby sa mi nestalo, že vložím všetky svoje úspory do niečoho, čo za 2-3 mesiace klakne v úvodzovkách, takže vždy je dobré presne si nastaviť nejakú stratégiu, čím dlhodobejšie, tým lepšie. Samozrejme, tam sa hlavne odstraňuje to riziko volatility, pretože aj keby som si ja zobral, dajme tomu, pôžičku voči Bitcoinu teraz, uložím tam všetok Bitcoin, ktorý mám, môže sa stať, že jednoducho trh sa prepadne, ako vieme, ja budem zlikvidovaný a proste prídem o ten svoj Bitcoin, ktorý potom sa viac menej môže vrátiť a pokračovať v raste. Takže vždy je dôležité si naozaj spočítať, aké mám príjmy, aké mám výdavky. Nešiel by som do toho ako YOLO, ako sa hovorí, že mám všetok Bitcoin, voči nemu si požičiam a dokúpim si ďalší Bitcoin, čo je pomerne častý use case, dá sa povedať, práve pri týchto požičkách, že vlastne z jedného svojho Bitcoina alebo z nejakej časti jeho si viem vytvoriť ako keby nový, takže s existujúcim Bitcoinom, ktorý si založím, vlastne si požičiam voči nemu a za ten si kúpim ďalší Bitcoin a viem to takto do určitej miery točiť, takže to by som samozrejme takisto neodporúčal, je naozaj lepšie mať nastavenú nejakú dlhodobú stratégiu a presne k tvojmu bodu, že ten fiat jednoducho sa znehodnocuje z dlhodobého hľadiska, v podstate aj z krátkodobého, takže je lepšie byť zadlžený v niečom, čoho hodnota klesá v čase a držať aktívum, ktoré v čase v podstate rastie na hodnote, takže to je asi ten základ celého tohto prístupu. Přesně tak. Ty jsi mi to tady trošičku nahodil, ty use casey. Já bych se chtěl pobavit o různých teda typech use caseů v rámci Fairfish a vidím tam hlavní 3. Ty si tady ten jeden teďka představil a to je ten, se kterým se popravdě taky setkávám v rámci mých kamarádů, známých a tak dále, který Fairfish vyzkoušeli. Tak je to, že si zastaví Bitcoin, půjčí si peníze a když je dobrý timing, tak si koupí nový Bitcoin a svým způsobem se jako napákujou. Jo? A s nějakým způsobem třeba spekulují na ten růst. Když je bull market, super, když to klesá, asi jako špatný. Nicméně tady tím způsobem to funguje.
těmhle by jsem ještě přiřadil lidi, kteří si, jak jsi říkal taky na začátku, když prostě potřebuju aktuálně koupit auto nebo nějaký spotřebič, něco se mi doma pokasí, prostě mám nějakou neodkladnou spotřebu, kterou musím zaplatit a mám ten bitcoin, který nechci prodávat, tak přesně zastavím bitcoin, půjčím si peníze a využiju ty peníze v reálném světě a potom postupně v rámci splatnosti tak to splatím, protože mám nějaký příjem pravidelný, chodím do práce a tak dále. To je za mě taková jedna skupina. Druhá skupina, která je poměrně zajímavá, tak jsou teda investoři, kteří tvoří vlastně tu druhou stranu toho marketplaceu a který poskytují tu likviditu bitcoinerům, který zastavují ten svůj bitcoin. A my jsme to tady viděli teďka vlastně na těch stránkách, mně se na tom přijde svým způsobem jako fascinující, že je to takovej, řekněme, spořící účet ne pro bitcoinery, ale vlastně pro jakýkoliv investory, který s tím bitcoinem ani jako nepřijdou do styku, ale mají tady najednou produkt, který jim svým způsobem garantuje, teď tam máte kolik, 13-14%, něco takového? Na eurách až do 15%, presne tak. Až do 15%, jo. Myslím si, že česká koruna je tam kolem 10 nebo 8-10 a stablecoin je 11, je myslím něco takového. Plus minus 10-11, ano. Jo, a tohle mně přijde jako zajímavá strana pro určitou jako klientelu, jo, která jako tady tím způsobem může relativně bezpečně zhodnotit ty svoje peníze, když třeba nechtějí investovat, mají nějakou, řekněme, vysokou averzi vůči riziku, určitě nechtějí nastoupit do Bitcoinu, protože ho považují za velmi volatilní, tak vlastně i přesto můžou využít vaše služby a poskytnout teda tu likviditu bitcoinerům, kteří jsou na druhé straně a potřebují ten volný kapitál právě teď a tady, což mi přijde super. Je to tak a ja si myslím, ako my sme sa častokrát bavili o tom, o adopcii Bitcoinu, že akým spôsobom, alebo čo môžeme robiť preto, aby sme pomohli jednoducho širšej adopcii Bitcoinu. A toto mi príde ako taký trojský kôň trocha, že naozaj, ako si spomínal, že ľudia nemusia byť Bitcoin native, jednoducho stačí, ak pochopia v prvom rade, ak nezavrhnú to, že Bitcoin je nejaký scam, to už je dobrý prvý krok. A druhá vec je, ak proste pochopia, že tie peniaze, ktoré majú, ktoré investujú vlastne do tých pôžičiek, sú zabezpečené dvakrát takou výškou Bitcoinu, vlastne kolaterálu. Takže presne ako hovorí, že ide o akési nepriame využívanie Bitcoinu. Napriek to, a máme veľa ľudí samozrejme na platforme, ktorí nie sú Bitcoin native, ktorí nemajú walletky, čiže v prípade likvidácií by sa spoliehali napríklad na nás, že my ten Bitcoin zlikvidujeme a oni dostanú tie svoje prostriedky finančné alebo kapitál teda naspäť. Takže z hľadiska aj možno, sme si robili trochu žarty s Martinom, že my by sme mali dostať cenu za najlepší peňažný inštrument roka, pretože presne také zhodnotenie, alebo ten, ako sa nazýva, risk-reward profil tých bitcoinom založených zabezpečených pôžičiek je mimoriadne atraktívny. Ten trh tým, že máme veľmi veľký dopyt, tlačí tie úrokové sadzby pomerne vysoko a pritom vlastne pri takomto zhodnotení, keby som chcel dosiahnuť na finančných trhoch zhodnotenie za rok, dajme tomu, že 10, 11, 12, 13%, musel by som ísť naozaj do trošku viac rizikovejších aktív, ako sú korporátne dlhopisy, dajme tomu nejaké rôzne leverageované produkty a tak ďalej. Takže tam už ale samozrejme mi nikto negarantuje to, že dostanem tie svoje prostriedky naspäť. Kdežto tu ten profil je tak nastavený, že de facto investor má garantované, že dostane nielen tú svoju investíciu, ale aj tie úroky, ktoré mal dostať do konca splatnosti vlastne naspäť. Takže naozaj my si myslíme, že je to vynikajúci produkt. Ja vždy hovorím, že nech sa nám to páči alebo nie, stále žijeme vo fiatovom svete, každý má nejaký fiatový príjem, potenciálne nejaké fiatové úspory a určite je lepšie ich investovať minimálne aspoň teda na nejakú krátku dobu do takýchto inštrumentov, ktoré ti, keď už nič iné, aspoň trochu ochránia ten fiat voči inflácii. Čiže myslíme si, že akákoľvek úroková sadzba, ktorá je aj keď môžeme samozrejme argumentovať, že spôsob prepočtu inflácie nie je úplne správny, ale akákoľvek sadzba alebo to prémium, ktoré získaš nad infláciu a dokáže svoje peniaze ochrániť týmto spôsobom a pomerne bezpečným spôsobom, že nemusíš ísť rovno do akcií alebo do iných pomerne rastových a volatilných aktív, je to naozaj skvelá alternatíva. Takže
Čo nás ešte k tomu by som dodal, pomerne aj prekvapuje, že na platforme my tým, že sme priniesli vlastne ten produkt, ten instant loan, kde ja si viem zobrať úver okamžite, kde už máme nejakú likviditu vlastne zabezpečenú, alebo teda je tam k dispozícii. Druhá väčšina transferov, alebo teda obchodov na platforme prebieha stále peer-to-peer, takže vidíme, že je tam aj veľký záujem ľudí, ktorí si vlastne vyskúšajú aspoň raz na krátke obdobie urobiť nejaký deal zo strany toho investora práve, dostanú peniaze naspäť a už idú druhýkrát, tretíkrát a tak ďalej. Takže sme, by som povedal, prekvapení, ale aj veľmi potešení tým, že naozaj ľudia vidia tú propozíciu silnú aj na tej strane tých investorov a tá tzv. Organická likvidita na platforme naozaj tam stále je. Samozrejme, nevždy sa ti podarí dostať deal, ako sme videli na tej platforme, bolo tam veľa ponúk za 5%, za 6%, ale toto je otvorený market, samozrejme, na ktorom ľudia kompitujú, alebo teda sa predbiehajú vo svojich ponukách, takže my si samozrejme nič neurobíme, ale o to je to lepšie podľa mňa, že ide naozaj o nejak trhom definované sadzby a parametre týchto dealov a nie, že my by sme nejako fixovali sadzbu. Máme samozrejme nastavené nejaké rozpätie, aby tam zbytočne nesedeli dealy za 2% a 30%, ale každopádne ten otvorený trh naozaj ukazuje, kde je ta hodnota pri těchto instrumentoch. Tak ono se něčemu divit, když vedle 5% máš třeba 12, tak prostě 7% navíc, když tam dáš určitý množství kapitálu, tak to je signifikantní zisk, jo. A já tady nasdílím srovnání spořících účtů na Měšci.cz. Tak a my, když se na to tady podíváme, tak tady to máme hnedka vlastně podle těch procent a automaticky jste tady nahoře investice do bezpečných půjček krytých bitcoinem. Je tady aktuální sazba těch 13%. A když se podíváme na jiný spořící účty, například na ČSOB, tak ty jediný tady mají těch 5%. A pak už jdeme vlastně dolů a dolů a dolů a dolů. Je tady Česká spořitelná, je tady Rajvka a vlastně všechny finanční instituce a banky, které známe, že jo, FIO, mBank a tak dále. A tady už se motáme někde kolem mezi 3 až 4%. Ale prostě proti těm 13 to je jako ohromný rozdíl, že jo. Takže za mě super. Je to tak a ako vravím, že nie je to, že my by sme tie sadzby stanovovali, čo je veľmi dôležité si spomenúť, ale jednoducho ten trh máme dostatočne silný dopyt na to, aby tie úrokové sadzby boli pri takýchto hodnotách. A samozrejme jednou takou nevýhodou by som povedal je, že ty ako investor pri termínovom vklade alebo sporiacom účte vlastne ty môžeš ten účet vypovedať alebo teda tú lehotu vypovedať, kdežto keď si na Firefish ako investor vezmeš alebo zvolíš si pôžičku na 1 rok, pošleš peniaze teda svojej protistrane, tak vlastne ty nemôžeš prinútiť tú protistranu zase vyviazať sa z toho daného vzťahu, hej. Takže ty si vlastne ako keby uzamkol tie peniaze na 1 rok a nemôžeš ich skôr vypovedať. Toto je taká možno trochu menšia nevýhoda. Každopádne plánujeme do budúcna niečo na spôsob sekundárneho trhu, čiže ak by si ako investor zrazu potreboval tie peniaze skôr naspäť, tak by si mal možnosť vlastne prepredať tú svoju pohľadávku voči tomu dlžníkovi na sekundárnom trhu. Takže toto si myslíme, že bude pomerne zaujímavý produkt. Samozrejme nie je to úplne na prvých miestach našej pipeliny, ale je to niečo, čo si myslíme, že naozaj by prinieslo benefity, pretože ako som spomínal, borrower môže sa rozhodnúť kedykoľvek splatiť tú svoju pôžičku skôr, ale ako investor si predsa len limitovaný tou lehotou splatnosti. Aj keď sa pozrieme vlastne na čísla, je zase paradoxné to, že keď si pozrieme celú periódu napríklad na 12 mesiacov, v priemere sa pôžičky splácajú o 1 až 2 mesiace skôr, než je lehota splatnosti. Takže ty ako investor vlastne to tvoje RPSN, ako sa tu nazýva, je ešte vyššie, pretože dostaneš tú pôžičku späť o mesiac, o 2 skôr, takže vieš ju znova otočiť rýchlejšie. Takže sú tam plusy a minusy, ako vravím, ale sme radi, že sa to celé vlastne vyvíja ako otvorený trh a tak ako sme mali obdobie pri českých korunách práve, kde sme mali sadzby nad 10-11%, ako vidíme, že tá likvidita je už dostatočná na to, aby sa tie sadzby stlačili niekde k 8-7%. A pri tých krátkych splatnostiach vlastne tak ako na bežnom peňažnom trhu
keď si chceš vziať pôžičku, dajme tomu na 3 alebo na 6 mesiacov, tam sa vieš už dostať až k 6%, k 5%, takže už v tomto, dá sa povedať, skoro konkurujeme aj tým bankovým úverom. Prosím tebe, jakým způsobem dochází k dřívější splatnosti těch půjček? To je po domluvě s tím borrowerem? Nebo proč k tomu dochází, když je to třeba na rok? V podstate borrower sa sám môže rozhodnúť, že chce tú požičku splatiť skôr, takže on má vlastne na platforme, tam ako sme videli kartičky, je tam možnosť, že požiadať o predčasné splatenie. Je to presne kvôli tomu, že by si chcel asi s najväčšou pravdepodobnosťou ten svoj Bitcoin vyťahnuť nazad, urobiť s tým čokoľvek iné. Takže v prípade, že potrebuješ svoj Bitcoin nazad skôr, máš možnosť požiadať o predčasné splatenie. My väčšinou čakáme ešte, keďže je to peer-to-peer market, čakáme na potvrdenie od toho investora, že je pripravený potvrdiť, že si peniaze splatí, lebo môže sa stať, že ak by sme tam tento krok nemali, ty peniaze pošleš investorovi, on je niekde na lodi alebo jednoducho nereaguje a stále by si mal ten Bitcoin tak či tak uzamknutý. Takže my robíme ešte taký príček, že OK, áno, som pripravený peniaze prijať a potvrdiť, že prišli na účet. Takže je to veľmi jednoduchý spôsob naozaj. Jo, tak to je super, že to takhle vychází a samozřejmě je to velká výhoda i pro toho investora, který ty peníze dostane s tím úrokem, dostane je dřív o několik měsíců a může to investovat znova, anebo je může využít. Je to víceméně jedno. Jo, to je super. Presne to je paráda, tak. že to tak vede. Ja by som k tomu možno povedal ešte jednu drobnosť, takú zaujímavosť asi, že vidíme, že tí ľudia sa začínajú, alebo jednak investori, ale takisto borroweri, že sa na tú platformu vracajú pomerne často, hej, čiže častokrát prvýkrát príde borrower, požičia si, ja neviem, 10 000 korún alebo 800 eur alebo koľkokoľvek na 3 mesiace vyskúšať si to, ako celý proces funguje, ale potom vidíme, že už sa vracajú častejšie. V priemere tak pri investoroch, ako aj pri dlžníkoch sa títo užívateľe vracajú na platformu raz za 2 mesiace. To znamená, že ako keby každé 2 mesiace si každý užívateľ berie či novú požičku, alebo investuje peniaze. Máme samozrejme investorov, ktorí sú veľmi aktívni, ktorí majú niekoľko investícií za mesiac, a borroweri takisto. Takže dá sa povedať, že je to až návykové. Niekedy sa smejeme, že je to návykovejšie ako fentanyl. Podľa Martinových slov, ale očividne to dáva ekonomický zmysel aj pre jednu, aj pre druhou stranu. Jo, paráda, super, skvělý. A já bych se dostal vlastně teďka ještě k tomu třetímu use caseu. A to je to téma, o kterém jsem se s tebou chtěl pobavit, co mě hodně zajímá, a nejsem sám, zajímá to jako hodně mých známých, když se bavíme o Firefish a tak dále. A to je takzvaná rolovací půjčka. Nevím, jestli je to pracovní název, nebo už je to jako oficiálně, že to spustíte tady tím stylem. Každopádně se má jednat o to, že ty si vlastně vezmeš úvěr a nikdy ho nesplatíš a určitým způsobem žiješ, no, jako utrácíš z té likvidity do nekonečna. Což je takový jako, no to zní jako perpetuum mobile. A já bych po tobě chtěl, abys nám to trošičku vysvětlil, jak to jako funguje a jak je vůbec jako technicky možný, že to s tím Bitcoinem takhle půjde, že vlastně neustále můžu čerpat tu likviditu a můžu vlastně žít jako jenom z toho Bitcoinu, když se to tak vezme. Jasné. Z hodou okolností dnes sme zrovna spustili na našom YouTube kanáli a čoskoro to bude pridané aj na tom Document Hube video práve o rolovaní požičiek. Čiže akým spôsobom si vlastne vieš, keď nemáš prostriedky na splatenie požičky alebo nechceš ju splácať, akým spôsobom sa vieš dostať k ďalšiemu úveru. Takže toto je vlastne koncept, dá sa povedať, v tradičných financiách pomerne bežný. Takisto, ako som spomínal, high net worth ľudia alebo inštitúcie jednoducho využívajú tento model a je to práve, ako si spomenul, perpetuum mobile, je to tzv. Perpetuita, čiže pôžička, ktorá vlastne nemá nejakú konečnú splatnosť. Je to vlastne len pôžička, pri ktorej, a môžu tam byť rôzne nastavenia samozrejme, pri ktorej napríklad raz za rok splatíš len tie úroky, čiže aby samozrejme tá druhá strana mala niečo z toho dílu. Takže vlastne v princípe ide o to, že ty si vezmeš pôžičku voči nejakému svojmu aktívu a ak sa to tvoje aktívum z dlhodobého hľadiska zhodnocuje, tak ty nemusíš vlastne tú pôžičku splácať, ale vieš si ju takzvané prerolovať. Áno, je to stále ako iba nejaký taký pracovný názov, ale rollover vlastne funguje na princípe takom, že pred koncom splatnosti pôžičky máš možnosť si zobrať ako keby novú pôžičku, ktorú splatíš tú predošlú.
Takže v aktuálnom nastavení, tak ako Firefish funguje teraz, ten rollover by fungoval asi tak, že ty si vezmeš, dajme tomu, pôžičku na 1 rok a tesne pred splatením tejto pôžičky, dajme tomu, použiješ polovicu svojho bitcoinu, nebudeš používať samozrejme celý, a tesne pred splatením toho prvého úveru si vezmeš nový, ktorým vlastne splatíš ten predošlý, pretože musí dochádzať k nejakej výmene tých platieb. Takže ty vlastne novým úverom splatíš ten predošlý a na to samozrejme ale potrebuješ mať raz toľko bitcoinu, hej? Čiže preto hovorím, že netreba do jedného dealu dať úplne všetok svoj bitcoin, aby si mal možnosť jednak toho top-upu v prípade, že cena padá, ale potom aj v prípade, že sa rozhodneš urobiť rollover. Môže sa stať, že na konci obdobia nebudeš mať tie peniaze, ale stále máš nejaký bitcoin, ktorý vieš uzamknúť, dostať novú požičku, ktorou vlastne uzavrieš vlastne tú predošlú. Takže toto je ten úplne najjednoduchší spôsob, akým sa to dá robiť. Aktuálne sa to na platforme dá robiť len týmto spôsobom z jedného konkrétneho dôvodu a to je, že ide o peer-to-peer vzťah. Čiže napríklad teraz, keď si predstavíš, že ty si borrower, ja som investor, ty uzamkneš bitcoin, ja ti pošlem, dajme tomu 100 000 korún a o rok, keď už sa bude blížiť splatnosť, povieš, že ja by som to chcel ešte na rok, ale ja môžem povedať, že no, ale ja tie peniaze teraz potrebujem naspäť, lebo mám nejaké svoje potreby a tak ďalej. Takže v takomto peer-to-peer vzťahu sa nejaké automatické rolovanie požičky bude robiť pomerne obťažne. Preto vlastne my už nejakú dobu pracujeme na tom, aby sme pritiahli na platformu aj inštitucionálnu likviditu. Čiže vieš si to predstaviť, že dajme tomu nejaká banka nám dá nejaký kredit alebo nejakú likviditu na platformu, ktorú my potom vieme vlastne na tej platforme alebo borrowery si ju vedia vyťahovať na akékoľvek obdobie oni potrebujú. Hej? Takže preto sme aj vlastne v dnešnej dobe obmedzení len na 12 až 18 mesiacov, čiže rok a pol. Je to práve z toho dôvodu, že ide k nejakému peer-to-peer vzťahu. A takisto ďalšia vec, technicky budeme musieť vyriešiť jeden konkrétny bod, čo sa týka toho nášho kontraktu, a to je ten tzv. Time lock v prípade tej zombie apokalypse, že ak by sme my zmizli, mesiac vlastne po skončení úveru je možné ten bitcoin vyťahnuť naspäť. Takže pár týchto vecí my musíme trochu pomeniť alebo jednoducho priniesť na tú platformu, aby bolo možné to tzv. Perpetuitné požičiavanie. To by znamenalo, že ty si zoberieš požičku, kde je nejaký konkrétny inštitucionálny lender, zoberieš si požičku, dajme tomu na rok a po roku môžeš povedať, že chcem si ju zobrať ešte na ďalší rok a na ďalší rok a tak ďalej. Prípadne môžeš splácať iba tú istinu, či respektíve tie úroky. Istina ti stále zostáva. Bitcoin, ktorý si uzamkol, ti stále tam zostáva a ďalšou výhodou, ktorú by toto malo, že v prípade, že sa ti vlastne ten Bitcoin zhodnocuje a zhodnocuje sa ti rýchlejšie, ako je úroková sadzba, ktorú vlastne platíš, tak si vlastne môžeš zobrať ešte väčší úver. Takže toto je ten celý princíp, že ako je možné, že tí bohatí ľudia sú ešte bohatší, ako je možné, že vlastne oni z tých aktív, ktoré majú, dokážu generovať viac aktív. A je to presne z toho, že Elon Musk, keď si požičal za 2% alebo za 1% na nákup Twitteru vtedy ešte, tým, že založil vlastne svoje akcie Tesly, platí len 1% úrok, ale to zhodnotenie akcií Tesly je oveľa väčšie napriek aktuálnym prepadom samozrejme. Takže z dlhodobého hľadiska, ak sa ti aktíva, ktoré držíš a ktoré využívaš ako kolaterál, zhodnocujú lepšie alebo rýchlejšie alebo viac, ako je úroková sadzba, ktorú platíš, dokážeš vlastne tie nožnice týmto spôsobom otvárať. Takže vlastne vieš zhodnocovať ten svoj majetok oveľa viac. A keď to presunieme možno na Bitcoin, tým pádom, že dajme tomu o rok sa Bitcoin zhodnotí, dajme tomu o 20%, ty si platil 10% úrok, tak ty si vlastne za ten istý Bitcoin, ktorý si mal, vieš si požičať viac než predtým. Takže ak by aj rastla tvoja spotreba, že dajme tomu na prvý rok potrebuješ, strelím 10 000 eur alebo 50 000 eur, hodnota Bitcoinu rastie, na budúci rok si dokážeš požičiať viac, aby si pokryl vlastne tú svoju spotrebu, prípadne si kúpil viac toho Bitcoinu. Takže je tu niekoľko tých takých moving parts, ako sa hovorí, ale celý princíp je naozaj založený na tom, že dobré aktíva nepredávaš,
a môžeš vlastne ten Bitcoin back living, ako to niekedy nazývame, môžeš vlastne aplikovať tým, že tie aktíva, ten Bitcoin, ktorý držíš, sa ti zhodnocuje rýchlejšie, ako je tá úroková sadzba, ktorú musíš platiť na tej ročnej báze, dajme tomu. Mhm. Takže zastavím asi tu možno trochu komplikovaný špagety systém, ale je to vlastne princíp, ako som spomínal, ktorý sa naozaj využíva v tých tradičných financiách, kde tie požičky sú perpetuitné na neurčitú dobu, splatíš len raz za rok alebo raz za 6 mesiacov nejakú ten úrok v podstate a vieš ju rolovať v podstate do nekonečna, dá sa povedať. Jo, mohli bychom prosím tebe nasdílet tu tvoji kalkulačku, co jsi mi posílal, aby diváci měli trošičku jako přehled, jak to tak nějak funguje. A já bych se tě chtěl doptat ještě na nějaké věci, které mi teda popravdě nejsou úplně jistý a nevím, jestli nad tím přemýšlím dobře nebo ne. Já měl z matiky jako vždycky 4, jo, takže možná to bude tím. Hele, já si myslím, že vlastně to, co všechno si řekl, nemusíš to projíždět znova, tak všichni jako tady uvidí a dají si to nějak dohromady, můžou si pauznout video a spočítat si to, jak je to tady napsaný. Prosím tebe, ty jsi tady zmínil ten koncept Bitcoin backed living, mně se to strašně líbí a je mi to velmi sympatický. Přesně máš nějaké aktivum, který se ti dlouhodobě zhodnocuje, je tam nějaký CAGR, je tam nějaký compound annual growth rate, který je, řekněme, hele, Bitcoin má CAGR za posledních 10 let nějakých 70%, jo, ke konci roku 2024. Teďka samozřejmě s tím propadem ceny to bude trošičku jiný. Ono strašně záleží, kde vstoupíš a kde vystoupíš na tom Bitcoinu. Tam to může opravdu jako ty čísla opravdu rozházet. Nicméně pořád jsme v nějakých vysokých procentách. Dlouhodobě se předpokládá, i Saylor o tom mluvil, že to zhodnocení by mělo být dlouhodobě v rámci třeba příští dekády nějakých konzervativně nějakých 25%, 25-30%, jo, že ten Bitcoin nějakým způsobem mohl dát, když to roste, nevím, první rok o 100%, pak třeba o 70% a pak to o 60% spadne, tak prostě se to všechno zprůměruje a to je vlastně tady ten ukazatel, ten CAGR. A je to vlastně spojený s tou úrokovou sazbou, tak když je menší než ten CAGR, tak ty na tom v podstatě vyděláváš. Co mi prosím tebe ale není jasný, kde já vezmu tu likviditu na ten další rok. Řekněme, že jsem teda zastavil Bitcoin a půjčil jsem si svoje výdaje na rok. Jo? Ať se to, nebudeme říkat konkrétní čísla, to nám asi tady nepomůže, ale půjčil jsem si třeba 500 000, žiju tamhle někde v Latinské Americe, půjčil jsem si 500 000 českých korun a teďka to potřebuji, teď se mi blíží ta maturita té půjčky. Takže já mám nějaký Bitcoin na straně, takže zastavím ho na Firefish, vezmu tu likviditu a tou likviditou splatím tu první půjčku. Říkám to správně. Môžeme si to pozrieť presne na tomto príklade, ktorý ti ukáže, ako to vlastne celé funguje. Presne ten tvoj prípad, že novou pôžičkou vlastne splatíš tú predošlú. Takže ako spomínaš, necháme to možno potom aj chvíľku fríznuté, ale v podstate o čo ide, tie čísla sú samozrejme fiktívne a sú len na ilustráciu, takže dajme tomu, že Bitcoin stojí 100 000 a mám na voletky 1 Bitcoin. Idem si zobrať prvý úver, čiže loan 1, pri, dajme tomu 20 000, požičiam si $20,000 pri úrokovej sadzbe 10%, dajme tomu, takže ten amount due, tá suma, ktorú musím splatiť, je 22 000, hej? Koľko bitcoinu potrebujem, aby som si mohol zobrať takúto pôžičku, je dvakrát toľko, čiže tá BTC value, čiže počet toho bitcoinu, ktorý potrebujem na to, aby som dokázal si zobrať takýto úver, je 44 000, hej, čiže vlastne zoberiem si dvakrát takú sumu, no a to mi vychádza teda na 0,44 z toho jedného bitcoinu, takže vlastne uzamknem 0,44 bitcoinu a dostanem vlastne 20 000 na účet a musím splatiť 22 000. Takže potom, ako som si zobral tento prvý úver, zostalo mi na voletke 0,56 bitcoinu, 0,56 plus 0,44 je samozrejme 1 a dostal som na účet tých svojich 20 000. Týchto 0,56 pri cene 100 000 je 56 000 a zase tá hodnota uzamknutého, čiže 0,44 je 44 000, takže zase je to tých 100 000, je to isté, tá istá pozícia, akú som mal. Zatiaľ si rozumieme? Jo, úplne v pohode, jo. Super.
No a teraz príde tá komplikovanejšia časť. Prvý rok. Dajme tomu, že nasledujúci rok teda Bitcoin zrastie o 20%, čiže na hodnotu 120 000. Takže teraz, keď sa pozriem vlastne na ten kolaterál, ktorý som tu uzamykal som 0,44 Bitcoinu, ktorý vtedy mal hodnotu 44 000, teraz už má hodnotu 52 000, pretože narastol o 20%. Hej, čiže už ten Bitcoin, ktorý vlastne mám uzamknutý, jeho hodnota vzrástla a takisto vzrástla tá hodnota toho zostatočného Bitcoinu na mojej walletke. Takže vidím, že vlastne 120 000 je naozaj tá hodnota tej mojej tzv. Pozície. No a teraz sa blíži splatnosť tohto prvého úveru, čiže ja teraz musím splatiť 22 000. Namiesto toho teraz, aby som zháňal nejakú likviditu, konkrétne doláre, čo môžem urobiť, pretože mám na walletke ešte 0,56 Bitcoinu v hodnote 67 000, viem si zobrať druhý úver a zoberiem si úver 22 000, čo je tá suma, ktorú musím splatiť z toho prvého, takže vidíme, že prvý úver musím splatiť 22, takže ja si požičiam teraz tým ďalším Bitcoinom, ktorý mám na walletke, čiže z tohto si vezmem tú časť Bitcoinu, aby som si mohol požičať 22 000, znova úroková sadzba 10%, takže toto bude pred druhý rok to, čo musím vrátiť. No a vlastne ja mám ešte stále uzamknutých tých 0,44 z toho prvého loanu, ale teraz, aby som si požičal 22 000, potrebujem uzamknúť už len 0,43. Takže ja vlastne budem mať tieto dve pozície, tak to skúsim zvýrazniť. A toto sú tie dve pozície v tých dvoch úveroch a na walletke mi zostalo ešte 0,157 Bitcoinu, ale mám už teraz cash 20 000 plus 22 000, hej? Takže ja vlastne týchto 22 000 využijem na to, aby som splatil ten prvý úver. Takže ja som si voči tomuto požičal druhýkrát, využil som druhú časť svojho Bitcoinu, na walletke mi tam už iba kúsok zostal, splatím tých 22 000 a zase dostanem tých 0,44, čo bol ten pôvodný kolaterál, dostanem k sebe naspäť. Takže moja pozícia vlastne potom, ako som splatil tento prvý úver a zobral som si tento druhý úver, je taká, že kolaterál je uzamknutý 0,403, takže to je tento kolaterál, ktorý som musel uzamknúť, aby som si vzal ten druhý úver. A na walletke, ako vidíš, mám už 0,597 Bitcoinu. Takže ten jeden Bitcoin je stále taký, ale už je rozdelený trochu iným spôsobom, pretože tá hodnota toho Bitcoinu vzrástla o 20%, čo je o 10% viac, ako je tá úroková sadzba. Takže ja by som si teraz teoreticky ten tretí rok vedel zobrať ďalšiu pôžičku s využitím toho Bitcoinu, ktorý mám na tej svojej walletke. A tuto máme takisto spravené, takže znova náraz Bitcoinu dajme tomu 25% a ja si vlastne teraz vezmem druhý, respektíve už tretí úver, ale s tým, že tento tretí úver využijem na to, aby som splatil tento druhý úver. Hej, takže druhý úver musím splácať 24 200, takže ja si zoberiem nový, požičiam si 24 200, uzamknem 0,355 Bitcoinu, a na walletke mi zostane 0,24 a splatím vlastne ten predošlý loan číslo 2. Takže tento úver splatím tým, že si zoberiem tento nový úver. Čo mi potom zase zostane, aká pozícia? Tým, že vlastne Bitcoin znova narastol rýchlejšie, ako bola tá úroková sadzba, tak ja mám na walletke už 0,645 teda a ten kolaterál, ktorý je uzamknutý v tomto treťom loane je 0,355. Takže vidím, že tým, že mi Bitcoin rastie rýchlejšie, ako je úroková sadzba, toto je 10%, Bitcoin rastie 25%, dajme tomu, ja vlastne na to, aby som splácal ten úver, musím využívať menej a menej toho svojho Bitcoinu. Čo inými slovami znamená aj to, že ty si vlastne vieš požičať nielen týchto 24 200 na to, aby si splatil ten predošlý úver, čiže toto je ten čistý rollover, že OK, týmto úverom splatím tento, a respektíve naopak, týmto úverom splatím tento, ale tým, že ti vlastne rastie tá hodnota toho Bitcoinu na walletke, ty si vieš požičať aj viac. Hej, takže treba si samozrejme vždy spočítať, aké mám samozrejme cash flow, aký je očakávaný výnos, aká je úroková sadzba, očakávaný výnos teda okoľko sa zhodnocuje ten Bitcoin a podľa toho si viem túto svoju pozíciu manažovať. Takže v tomto scenári, ktorý som tu ja teraz ukazoval, čo som ja robil som len to, že som si vzal jeden úver,
pred jeho splatnosťou som si zobral druhý úver, ktorým som splatil ten predošlý a tak ďalej a tak ďalej. A v 3. roku respektíve v 2. roku som znova robil to isté, zobral som si nový úver, tým som splatil predošlý. Takže ja vždy mám pozíciu len jeden konkrétny úver a Bitcoin, ktorý mi vlastne zostáva na voletke. Tá suma celkového Bitcoinu sa mi za tie 3 roky nezmenila, ale zmenila sa mi samozrejme tá hodnota. Čiže tým, že Bitcoin rástol, tá hodnota toho Bitcoinu sa zhodnotila a tým pádom ja by som si bol schopný vziať aj vyššiu pôžičku, než len v tej výške, aby som splatil ten predošlý úver. Samozrejme, čo ak Bitcoin pôjde dole, preto vravím, je dôležité si tento cashflow manažovať, ale týmto spôsobom vlastne, keď sa ti zvyšuje tá cena Bitcoinu rýchlejšie ako je úroková sadzba, dokážeš žiť z toho Bitcoinu, že si vieš brať pôžičku nielen na splatenie predošlej, ale aj na ďalšiu nejakú konkrétnu spotrebu. Super, děkuju za vysvětlení, to je přesně to, co jsem potřeboval trošičku ještě dovysvětlit a to je ta spotřeba moje, ze který já chci žít, ze který chci platit svoje životní náklady, kterou já jako ve skutečnosti nemůžu vrátit, protože jsem ji utratil. A odkazuju se teda pouze jenom na to, že mám určitý množství bitcoinu, teď neřeším, že mám nějaký příjem vedle a tak dále. Ale šlo mi přesně o to demonstrovat, jak by to mohlo fungovat a kolik toho bitcoinu, jako tady si člověk může spočítat, kolik toho bitcoinu potřebuje do důchodu, jak se tak říká, jo. A velmi pravděpodobně to nebude, jak vždycky čtou u těch youtuberů ty nadpisy, na důchod potřebujete 0,1 bitcoinu, víc ne, tak to si říkám, hele, tam si úplně jako nejsem jistý u toho, ale jde o to teda, že si vždycky můžu na základě teda toho růstu hodnoty nebo ceny bitcoinu, tak si potom můžu půjčit víc a to by mi mělo pokrýt potom ty moje náklady. Super. Presne jo, tak. Takže ak by si potenciálne, môžeme sa potom neskôr pohrať s tou kalkuláciou, že dáme tam ten CAGR 70%, že okolko každý rok si vlastne vieš zobrať viac. Čiže tebe tam vždy zostáva nejaká tá suma, ktorú vieš spáliť, ktorú vieš vlastne si požičaš voči nej, ktorú vieš využiť na svoju osobnú spotrebu a tak ďalej. Takže to je presne ten princíp. Samozrejme, toto nie je finančný advice, ako sa hovorí, a je vždy veľmi dôležité si spočítať, aké mám príjmy, aké mám potenciálne výdavky, aký je ten worst case scenario, čo by sa stalo, ak naozaj Bitcoin prepadne o 50%, ja budem zlikvidovaný, zostane mi len ten cash, ktorý som možno už medzi tým minul, ale zlikvidoval sa mi aj Bitcoin, takže vždy je dobre mať nejakú rezervu toho Bitcoinu, ktorú potom potenciálne viem dokladať na ten top-up. Dobře, Igore, super, děkuji za vysvětlení. Já si myslím, tohle bylo jako velmi přínosný, jak jsem říkal, o té rolovací půjčce se bavíme jakoby neustále a je fajn, že to takhle máme před očima a každý se na to může podívat a případně si to spočítat. Hledáte někoho do týmu, hajrujete někoho, potřebujete s něčím pomoct. Já to když tak ještě potom prdnu do té veřejné verze, na to jsem se zapomněl zeptat. Takže jestli někoho scháníte, tak klidně rozhoď sítě a řekni nám. My sme, doteraz sme mali väčšinou taký model, že keď sme videli dobré CVčko, tak sme sa spojili s človekom a našli sme pre ňoho niečo, takže my sme stále ešte v takej veľkosti, že nemáme úplne presne zadefinované niektoré role, takže pre nás je častokrát jednoduchšie s niekým sa dohodnúť na nejakú výpomoc, na niečo, chcem tu vyskúšať. Čo sa týka developmentu samotného, tam sme si myslím ako celkom v pohode, že nepotrebujeme nejakú extra kapacitu, ale hlavne veci, čo sa týka presne, že marketing, go-to-market stratégie, sales a tak ďalej. Vždy sme otvorení nápadom, keď človek príde. Takisto zaujímavá vec, model, ktorý sme aplikovali v rôznych krajinách po Európe, mať lokálnych ambasádorov, čiže človek, ktorý nie ako nejaký core zamestnanec Firefish, ale je ako lokálny miestny ambasádor, spája sa tam s komunitou, má nejaký affiliate code, čiže naháňa aj proste nejaké traction a tak ďalej. Takže sú rôzne modely spolupráce, ale konkrétny teda vacancies teraz nemáme, ale keď ktokoľvek má záujem, komukoľvek rezonuje práca vo Firefish, kľudne posielajte CVčko, radi sa pozrieme, porozprávame a veľmi častokrát sa stane, že sa nejaká rola nájde. Já bych to tady ukončil a přejdeme spolu na Hero Hero. Kdyby jsem se s tebou chtěl pobavit o nějakých nevýhodách nebo respektive o nějakém jako správném nastavení v rámci té půjčky a obecně Firefish, protože určitě se nevyplatí vždycky ten Bitcoin nějakým způsobem zastavit, ale člověk, jak jsme to tady řešili, musíš si to trošičku jako promyslet. Jsou tam jakoby různý aspekty, na které je potřeba si dávat pozor, takže na to by jsem se s tebou chtěl pobavit.
na co bychom teda měli dávat pozor. Rád bych s tebou probral ještě stablecoiny, protože to je poměrně jakoby zajímavý koncept, který jste teďka do Firefish aplikovali a myslím si, že ty stablecoiny jsou poměrně takový game changer v rámci tady těch půjček. Má to samozřejmě svoje výhody i nevýhody, tak na to bych se chtěla podívat. Plus bychom probrali ještě nějaký novinky ohledně Firefish. Já jsem si tady sepsal několik bodů, co je novýho, na co se chystáte a tak dále, takže to si taky spolu probereme. A zmínili jsme tady ještě konkurenci. Já jsem si našel pár projektů, který nějakým způsobem jsem pochopil, že chtějí dělat vlastně to, co vy, ale mají to postavené jakoby trošičku jinak. Tak věřím, že vy máte určitě nějaké informace vlastně o tom, jak to probíhá ve světě, tak bych se s tebou chtěl pobavit, jaký jsou mezi vámi rozdíly a proč třeba vy jste lepší, nebo proč tohle se hodí spíš pro Američany. Takže to jsou věci, které bych s tebou chtěl probrat. Super, těším se. Tak jo, dobře, tak jo, já děkuji všem divákům, že jste dokoukali až sem, děkuji za podporu na Hero Hero a uvidíme se přesně tam. Takže díky a mějte se hezky. Ahoj. Častokrát slychám, že Firefish je exit strategie a já si to jako úplně tolik nemyslím. To, že sme zakomponovali USDC je z jedného hlavného dôvodu, alebo teda dá sa povedať z dvoch. Jedným je, že samozrejme stablecoiny sú veľmi populárne, veľa ľudí chce zostať v tom kryptolayeri, nechce ísť do fiatu. Pochopil som to teda správne, že môžu využiť Firefish v rámci toho stablecoinu ako nerezident Európskej únie? Ak by sme boli úplne, že non-KYC služba, asi ťažko by sa nám podarilo zohnať inštitucionálnu likviditu. Sme v nejakej fáze developmentu, dá sa povedať, takých ako keby platobného konvertora, alebo ako to nazvať. My keď sme boli minulý rok s Martinom na konferencii BTC v Nashville, každý druhý človek, Američan, s ktorým sme sa bavili, sa pýtal, toto je super a vedel by som to využiť aj na svoju hypotéku. Takže tí Američania sú trochu posadnutí tými hypotékami, každý má 2, 3, 4, takže pre nich je to naozaj zaujímavý use case. Sme v bear markete teraz, alebo nie sme? To je vždy záležitosť nejakého time frameu. Hej? Keď sa pozrieš na pár posledných týždňov, tak je to bear market ako prasa. Keď sa pozrieš na posledné 3 roky, tak je tam tá lajna ide takto.